Konečne som sa odvážila pre vás zostrihať pár nových vlogov a toto je prvý po dlhej dobe a budú to také 3 dni v mojom živote. A začíname tým, že si spolu pôjdeme nafarbiť vlasy, pretože pozrite sa na tie odrasty. Ja si vlasy farbím sama doma, pretože mám pocit, že to je taký istý efekt ako od kederníka. Toto je výsledok, ale nie finálny, pretože vlasy budem mať ešte ostrihané, to vám ukážem až tak na konci. Boli žiaľ už dosť zničené. No a z ramenu sme sa presnuli ešte na zmrzlinu a večer sme si pozreli denník princeznej 1, milujem. No a keďže to bude čo chvíľa už rok, čo bývam na našom domčeku, neverím, že to tak rýchlo ubehlo. Tak aj napriek tomu, že veľa vecí sme mali schovaných, tak ich bolo treba upratať, pretože boli fakt zaprášené. Ako napríklad tieto spotrebiče, ktoré boli v skrinke pod umývadlom. No ja som ešte utrela rýchlo pracovnú dosku a vrhla som sa na robenie poriadkov v chladničke, pretože tá bola už tiež trošku zašpinená. Hoci sa snažím upratovať každý deň niečo a tak nejak priebežne, tak dobre viete, ako to chodí na takomto veľkom dome, že jeden deň upracete jedno a na druhý deň to je špinavé. Kým postupne upracete všetko, tak sa môžete aj tak naspäť vrátiť tej prvej veci, ktorú ste upratovali ako prvú. Okrem čistoty a poriadku mám rada aj organizáciu, čiže všetko musí byť takto nakrbičkované, naorganizované na ďalšie dni, nachystané. Zabere to trošku času, ale potom to máte nachystané, čiže zobereš a ideš. Keďže chladnička bola pomerne prázdna, tak bolo potrebné ísť na nákup, ale predtým som sa ešte bola prejsť s Vejlinkou a bola som sa pozrieť na kvetinky, ale keďže ešte nemajú také, aké potrebujem ja, tak som ešte žiadne nebrala. Presunuli sme sa do jedného vietnamského obchodíku, kde si kupujeme raz za čas takéto vietnamské špecialitky, takže len pre inšpiráciu, hej, je to fakt výborné. No a posledná zastávka nákup potravín. My potraviny nakupujeme pravidelne raz do mesiaca a vždy si spravíme zásoby v chladničke, v mrazáku. Pri mne neviem si predstaviť robiť nákupy každý týždeň alebo niekoľkokrát do týždňa. No a keď je treba pečivo, dokúpime vždy ešte v pekárni alebo spravíme ešte nákup cez Wilgain. Po príchode domov sme si spravili na večeru ešte krémovú hráškovú brokolicovú polievku so slaninkou na vrchu a s krutónami. Takže druhý deň je za nami a tretí pred nami. Mne sa konečne podarilo nájsť nejaké bylinky a týmto konečne zahajujem takú tú kvetinkovú sezónu. Dokonca už aj našu predzáhradku chystám na jar, ale to veľmi sa teším, keď tam budeme pri kvetinkách piť na lavičke kávičku alebo maču. A taktiež si vychutnávať samozrejme nejaké dobré jedlo. No a keď už sme pri tom jedle, tak som si na raňajky spravila bagetku s avokádom a vajíčkom a vrhla som sa na pokračovanie robenia poriadkov. Posledné týždne sme sa naplno venovali nášmu domčeku, či už na našej záhrade alebo v sklepe. Jednoducho robili sme takú prácu, ktorú som vám nenatáčala, pretože mi to prišlo celkom zbytočné. Veľa domácich pracovných dní je za nami a ešte veľa pred nami. Inak vec, ktorú absolútne milujem doma, sú večerné západy slnka. Zapálili sme si doma sviečku a vrhli sa na prípravu večere. Spravili sme si takéto krémové cestoviny s vajíčkom na vrchu. A aby som nezabudla, už som ostrihaná a je to celkom veľká zmena. Vždy bola zo mňa dlhovláska, ale keďže farbení sa mi vlasy zničili, tak bolo potreba ich poriadne skrátiť, aby boli opäť zdravé. A som rada, že konečne opäť sú nádherne mi zhustli. No a večer sme si pozreli ešte nášho milovaného Ježiša na Netflixe a vidíme sa pri ďalšom vlogu. Čaute.